Takže nazdravu, moje meno je Tomty a vítam vás už pri 6. challenge weeku z hry Fortnite. A dneska tu ako vždycky máme opäť nejaké questy, niektoré sú ťažšie, niektoré sú ľahšie. Môžete vidieť teraz na obrazovke, že niektoré som už teda splnil. Splnil som teda tie, ktoré sú také, že ich musíš vyhľadávať. Čo nebol pre mňa zase taký problém, to sa dá spraviť pomerne rýchlo. Ostatné sú už také, že to získaš tým gameplayom. Vidíš, že za ten čas, čo som robil tie dva questy, som už takmer spravil ten druhý quest, ktorý je deal damage with shotgun to opponents, už som to dal do polky. Takže ten quest sa dá spraviť pomerne rýchlo. No a potom tu máme teda questy, nech ideme teda nejak po poradí, tak začneme tým prvým. Search supply drops. Supply drops, čo si myslím, že asi väčšina z vás bude vedieť, sú vlastne tie dropy, ktoré určitú časť hry padajú z oblohy a vy ich môžete vlastne otvoriť. Vždycky v tom býva nejaký legendary item a nejaké tie, čo ja viem, potiony, medkit alebo niečo také, poprípade možno ešte nejaké materiály, to si nie som úplne istý, predsa len tieto supply dropy neotváram nejak extra často, viem, že tam býva legendary item a ešte niečo okolo toho, nejaké dva ďalšie itemy. Takže toto není zase taký problém, tento quest, pokiaľ hru hrávaš často a hrávaš ju do takej fázy, že už je to proste late game, že už je ten kruh maličký, tam ti potom pada tých dropov aj viacej naraz, napríklad nejaké 2-3 a potom vlastne keďže to je maličký kruh, tak nepadajú zase až tak ďaleko od teba a ty nemáš zase až taký veľký problém ich pick-upnúť. Horšie je to, že vlastne keď už je tá zóna malá, takže ťa môžu vidieť nejakí hráči pri tom, ako to pikuješ. Tak najlepšie je si postaviť okolo seba nejaké tie steny, aby ťa nemohol napríklad niekto snajpnúť alebo začať do teba strieľať zo skaru. Tak sa nejak ohrať a potom môžeš vlastne tento drop pikapnúť. 3 supply dropy to podľa mňa vôbec nie je veľa, pokiaľ to hrávaš aktívne, tak myslím, že s tým nebudeš mať nejaký veľký problém. Ďalší quest je deal damage with shotgun to opponents. Tento quest som už spomínal a je to vlastne o tom, že musíš dať nejaké damage, teda konkrétnejšie 1000 damage do oponentov s brokovnicami, so shotgunami, čo nie je podľa mňa zase až taký veľký problém, predsa shotguny sa využívajú pomerne často. Často sa teda aj využívajú na close combaty, teda na close combaty väčšinou iba využíva shotguny, takže tých 1000 damage sa ti nazbiera raz, dva. To ani nepostredne, že tento quest budeš mať splnený. Ďalší quest je search chest in loot lake. Tento quest môže byť pre niekoho trošku zapeklitý a to hlavne z toho dôvodu, že väčšina z vás si možno, alebo niektorí si možno budete myslieť, že keď sa jedná o to, že máš hľadať česky v loot lake, takže to musí byť priamo konkrétne v tom centre toho jazera, v tom dome. Vôbec to tak nie, všetky vlastne tie lokácie okolo jazera sa rátajú tiež, čiže keď tam nájdeš čestky, napríklad v tých dvoch barákov, z ktorých jeden je tam, kde máš tú disco, tak v tom vedľajšom máš aj zo dve česky plus jedna je vonku, čiže hneď 3. Po prípade potom ešte máš takú obrovskú skalu na tom jazere, tam tiež bývajú spavnuté dve česky. No a takisto ešte v okolí máš nejaké tam tie stany, nejaké tie budovy, máš tam jednu tú vilu a máš tam teda samozrejme aj nejaké to kempisko, čiže tam tiež môže byť veľa tých čestiek a myslím si, že dokopy v okolí toho jazera môžeš nájsť aj dokopy nejakých 10 čestiek. Takže to len chcem tak podotknúť, že aby si si nemyslel, že keď sa jedná o quest search chest in loot lake, že to musí byť priamo v tom dome v strede, vôbec to tak nie je a ani ti to nejak neodporúčam tam chodiť, pretože teraz tam bude padať hrozne veľa ľudí a v tom dome bývajú maximálne 3 čestky, čiže máš to rovnaké ako keby, že padneš do tých dvoch barákov a samozrejme nie si obklopený vodou, takže to máš tiež takú výhodu, chápeš. Ale samozrejme opäť to je quest, ktorý by som si nechal na samotný koniec tohto týždňa alebo na nejakú neskoršiu časť, pretože teraz tam bude padať hrozne veľa ľudí a tie česky sa budú hľadať ťažko. Po prípade možno nájdeš jednu za jednu hru, pokiaľ si dobrý, tak možno aj viacej, ale keďže tam bude padať veľa ľudí, tak to bude trošku ťažšie. Ďalší quest je spray over different Kerbite or Omega posters. Tento quest som už vlastne splnil a nie je to vôbec ťažké. Musíš presprayovať 7 vlastne plagátov, ktoré nájdeš na rôznych lokáciách. A tie lokácie som už vlastne všetky prešiel, mám ich nahraté, čiže tu si ich teraz všetky ukážeme, takže poďme po poradí. Prvom máme teda v tomto depote, kde sú tieto kontajnery, tam to bolo celkom jednoduché, viete, že s typkom som mal celkom zabitú situáciu ku koncu, takže to sa mi celkom páčilo, že je vidno, že aj on si to chce spraviť, tak som ho samozrejme nezabil a potom sa mi už nechal, že nech ho teda dorazím.
Takže tam je teda prvý poster, ktorý môžete nájsť, že stačí si dať iba do tých klasických emotiek jeden ten sprej a presprejovať, toto je všetko, čo musíš spraviť. Ďalšia lokácia, čo je celkom blízko, je v tom tuneli, ktorý vedie z Tomato Townu. Tam máte tiež jeden poster, čiže ten tiež stačí iba presprejovať a ideš ďalej. Potom ďalej je plagát v tom väzení, ktoré je pri Moistimar, to vlastne to zničené väzenie, do ktorého padol pravdepodobne teda meteorit, keďže tam je taký kráter. Tam je tiež jeden plagát. Ďalší plagát môžeme nájsť pri Dusty Divot v tom pravdepodobne, alebo teda tej pravdepodobne najvyššej hore, aká je v tejto hre. A neni vlastne označená ani menom, čiže musíš ísť iba sem. Neni to ani problém sa tam dostať, pokiaľ máš Moonstone, stačí si tam hodiť zo pár rám, nejakých 5 možno, aj to som povedal veľa, možno nejaké 3 iba. Dostaneš sa k plagátu, opäť to zaspravuješ a máš to hotové. Ďalší plagát je pri tom moste medzi lokáciami Shifty Shafts a Flash Factory, čiže medzi tými dvoma továrňami a Shifty Shafts. Tam sa to dá nájsť tiež pomerne ľahko, stačí si iba túto dole, tam zbadáš ten plagát a opäť ho zasprejuješ. Šiestý plagát nájdeš pri Pleasant Parku v tom baráku, ktorý je nedaleko od neho. Nie je to zase taký veľký problém sa tam dostať, predsa len je to iba kúsok od Pleasant Parku a tiež tam býva dosť ľudu, bývajú tam aj česky a všetko okolo toho. No a v tomto baráku hneď na prízemí je ten plagát. No a nakoniec posledná lokácia, to je v Tilted Towers, hneď tu pod týmito schodami ten plagát nájdeš, čiže tu sa to presne nachádza, kde teraz vidíš, že stojí na mape. Opäť zasprejuješ, vlastne keď máš všetkých týchto 7 plagátov zasprejovaných, tak tento quest máš splnený. Nie je to podľa mňa zase až také ťažké, je to celkom aj zábavné, že to musíš hľadať, i keď pravdepodobne sa ti to asi nepodarí za jednu hru, pretože tie lokácie sú rozložené po celej mape, čiže pokiaľ by si to dokázal spraviť za jednu hru, tak by som akože ťa uznával, pretože to je podľa mňa fakt dosť náročné. Mne sa to podarilo asi za nejaké 3 hry, ako nebolo to fakt niekedy jednoduché, predsa on buď môžeš teda hľadať zbrane, alebo ísť spravovať tie plagáty, ale robiť obidve veci naraz sa nedá. A potom samozrejme, keď stretneš nejakého typka, tak logicky prehráš nejaký ten duel, keďže nemáš tie dobré itemy. Ale samozrejme, pokiaľ chceš plniť tieto questy, tak nemôžeš rátať s tým, že každú tú hru vyhráš, chápeš? Ďalší quest je Search Between a Playground, Campsite and a Footprint. Tento quest je opäť hľadací, opäť musíš nájsť hviezdičku, ako to býva v každom víku. A ja viem, kde sa presne tá lokácia nachádza, čiže stačí ísť sem, presne kde som teraz. A tu to máte, vidíte na zemi také vyšuchané bez trávy, tak presne na tejto lokácii sa tá hviezdička nachádza. Vidíte, že som tam mal aj ten nový vozík, takže niekto tam už predo mnou očividne asi bol, takže tam to stačí iba pick-upnúť a ideš ďalej. Ďalší quest je SMG Eliminations. Tento quest podľa mňa opäť nie je zase nejaký extra ťažký, pretože pokiaľ padaš do takých lokácií, kde padá veľa ľudí, tak niekedy nájdeš proste iba toho teka alebo nejaké to suppressed SMG, čiže to s tým tlmičom, a proste inú zbraň nemáš, chápeš, čiže musíš využívať to. No a tam tie killy nejaké teda môžu vzniknúť a nie je to podľa mňa zase až také ťažké. Pokiaľ by si mal s týmto questom fakt veľký problém, že fakt nehrávaš SMGčkami a nepáči sa ti to, tak môžeš spraviť ešte druhú alternatívu, a to je to, že pôjdeš buď duo alebo skvady a tam vlastne stačí zabiť typka už čím chceš, rifkou, shotgunou, snipou, to máš jedno. A potom ho vlastne, samozrejme musíš ho zabiť, ty nemôžeš zabiť tvoj teammate alebo kto. A potom už vlastne iba doraziť tým SMGčkom, ono by sa ti to malo zahrátať. Čiže stačí to spraviť takto trikrát a ten quest by si mal mať hotový, pokiaľ s tým máš obrovský problém v sole. Pokiaľ nie, tak myslím, že aj v sole by si to dokázal spraviť relatívne ľahko. A nakoniec tu máme Eliminate Opponents in Retail Row. Tento quest je opäť zaradený do hard a podľa mňa to tak ani nemusí byť, pretože väčšinou keď ide boost z tej pravej časti mapy, tak väčšinou všetci padajú práve do toho retailu. A tie 3 killy tam už podľa mňa nie je nejaké extra veľmi ťažké nájsť, pokiaľ hráš dobre a pokiaľ máš teda šťastie na to, že si uchmatneš nejakú tú shotgunu alebo nejakú dobrú zbraň proste na začiatok, tak myslím, že nebudeš mať problém, pretože tam sa to dá dať relatívne ľahko, predsa nepadajú tam iba úplne, že neviem akí skúsení hráči, sú tam aj trošku slabší hráči, na ktorých sa tie killy dajú tak pomerne ľahko a väčšinou, pokiaľ teda, ako som povedal, nájdeš tú dobrú zbraň a máš nejaké to dobré zázemie, že máš aj materiály a tak ďalej, že proste sa cítiš, že to dokážeš dať, tak si tam dáš aj 5-6 kg, čiže to není zase až taký veľký problém a myslím, že pokiaľ ti to vyjde hneď tú prvú hru, že nájdeš fajný equip, tak si myslím, že tento quest môže mať splnený i hneď práve za tú jednu hru. No a to je vám toto video všetko, takže ja vám prajem veľa šťastia pri plnení týchto questov a konkrétne, že som ešte nesplnil ani tie predošlé, ak mám pravdu povedať. Ešte mi chýba Eliminate Opponents in Lucky Landing, predsa tam nepadám tako často, a Search Chest in Dusty Divot, ja tam nepadám vôbec. Budem to musieť spraviť čo najskôr, ale hádam sa mi to podarí. Každopádne tento nový challenge week by mal byť pre mňa celkom jednoduchý, pretože tam nie sú žiadne také questy, ktoré by som nedokázal spraviť do loot lakeu. Pomerne často chodím aj to tam lootím, čiže to by malo ísť bez problémov. A Eliminate Opponents in Retailer to takisto, takže myslím, že tento week challenge
bude asi jeden z tých jednoduchších a keďže už mám splnené tieto dva questy, ktoré sú iba o hľadaní, tak myslím, že tieto ostatné už nebude nejaký extra veľký problém spraviť. Každopádne želám veľa šťastia a vám dúfam, že sa vám toto video páčilo, že som vám nejakým spôsobom pomohol. Pokiaľ áno a chceli by ste vidieť viacero takýchto week challengeov, tak isto hoďte like, lebo ma to dosť poteší. Poprípade, pokiaľ si nový a ešte ma niekde strane poznáš, tak isto hoď odber. Môžete tam hodiť aj ten zvonček, ale to hovorím v každom videu, takže už to nebudem spomínať. Každopádne tú možnosť máš, pokiaľ budeš chcieť a chceš dostávať notifikácie, tak ten zvonček tam je, môžeš si ho aktivovať, ale to už je iba na tebe. No a ešte takú zaujímavosť, čo by som chcel, aby si napísali vlastne do komentárov, aby bola nejaká tá interakcia, tak je to, že ktorý z týchto questov je podľa vás taký najťažší a s ktorým budete mať teda vy taký najväčší problém. A takisto tam môžete rovno napísať odôvodnenie, že prečo si myslíš, že tento je taký ťažký a prečo to práve pre teba bude také náročné. Samozrejme, všetky komentáre si veľmi rád prečítam. A to je bolo toto video asi všetko, takže ja teda ešte raz dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že sa teda uvidíme aj pri ďalšom. Moje meno je Tomty a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.